Som presvedčený, že svet musí poznať svojich hrdinov. Najdôležitejšie je, že dnes hovoríme o životoch, ktoré už boli stratené a o tých, ktoré sa ešte dajú zachrániť, o vašom živote a živote vašich blízkych. Každé slovo, ktoré dnes poviem, sa týka vás osobne a vašej budúcnosti. Preto vás žiadam, aby ste ma počúvali s osobitnou pozornosťou. Chápem, že žijeme v dobe, keď je naša pozornosť rozptýlená kratučkými videami a neustále sa meniacimi obrázkami. Ale to, o čo sa s vami chcem podeliť, sa nedá pochopiť letmo. Vyžaduje si to reflexiu, analýzu a hlboké pochopenie. Odložte zvyk konzumovať informácie v krátkych dávkach. Téma, ktorú nastolujem v tomto príhovore, je taká zásadná, že jej každý z vás musí venovať svoj čas. Verím, že medzi nami je stále veľa tých, ktorí sú pripravení nielen pozerať a počúvať, ale aj premýšľať, chápať a deliť sa o tieto poznatky s ostatnými. Je to dôležité najmä teraz, keď sa čas na rozjímanie kráti, a to katastrofálne. Dnes by som chcel opäť raz otvoriť otázku zvýšujúcej sa frekvencie a intenzity zemetrasení.